Dneska som bol pozvaný hrať Minecraftku mojemu kamarátovi, takže už sa na to teším. Čaute. Čau, kapsík. Ahoj, kapsík. No čaute teda, no dneska je fakt veľká búrka. Som počul, že mal byť nejaký krvavý dážď, ale to sa mi jasne zdalo, moc hororov pozerám. No tak ideme hrať teda Minecraft, keď sa nemôžeme ísť hrať von, tak aspoň túto. Áno, poďme. No dobre, jasné, tak Michael, tak to zapni, ideme sa zahrať. Jupi! Poď, máš ho, zabij ho, poď. Ježíš. No už pôjdem asi domov, lebo už som tu celkom dlho, pane Bože. Idete ma odprvadiť? No poď. No tak poď Michael, aj ty. Poďte ma odkopnúť, jupi. No a bolo to... Čau, kapsík. No ahojte, bolo to dneska fakt super. Čo? Vidíš to, čo ja? Čo to je? Prečo je tu Blood Rain? Prestaň, radšej nechoď tam. What? O, Ježiš. Čo to je? On je fakt Blood Rain dneska. Ježiš. Michael, vidíš to aj ty? Pane Bože. Michael, kľud, ty si taký bojko, chod donútra, radšej my to tu vyriešime s Matým. Choď donútra. No Mati, čo budeme robiť? Ja sa musím nejako dostať domov. No ja neviem. Prvá moje ovce. No, pane Bože, oni pekne schytali blesk. Nemáš tu nejaké bloky alebo niečo také? No nemám. Skús sa pozrieť, počkaj, tak to idem donútra, takže to sa dá jak dostať? No, vonku je tlačítko. Vonku máš tlačítko? Bacha! Oh! Nice. Let's go. A tuto nemáš nejaké bloky? Zoberieme si listy, sa možno bude hodiť, pretože fakt potrebujem dostať domov. Ježiši Kriste. Ja mám potom doma nejaké bloky, tak to nejako vyriešime tento krvavý dážď, ale som ešte toto nevidel. Ja to prvýkrát vidím. Ach ja, no kašlem na to, musím asi rodičom povedať, že dneska nepríde a čo keby sme tento dom zabezpečili, lebo ten dážď ma že vraj aj dominičiť. No jedine, lebo nechcem prísť o môj dom. Ty ho máš nový však. No a bol fakt drahý. No to ti verím. Dobre, tak a jak to urobíme, ja teraz silno rozmýšľam. Mňa napadá, čo keby som rýchlo prebehol ku mne zobrať nejaké bloky a že by sme to tu obstavali. No, ale zvládneš to? No, zvládnu to asi zvládne, tak no poďme ma čakať dole aspoň. Bo ja sa bojím, aby ste na mňa videli. Dobre, tak ja idem teda, oh shit, schovajte sa. Ja to zvládnem, nebojte sa, ja sa obetujem pre nás. Rýchlo, poď. Ježíš, tomu môjmu domu sa asi nič nestane, lebo on má strechu z kameňa. No ale ten Matýho dom je celý drevený. Ja tu mám bloky. To je malý byť, áno, je to tu, pane Bože, tu je veľa blokov, ale to sa bude hodiť. To myslím, že nám pomôže spolu, aby sme to trošku obstavili, lebo mne to bude ľúto, keď sa mu zničí ten dom. OK, no tak ja som vybavený, ale musím sa nejako dostať teda k nemu naspäť. Ježiši Kriste. No musím to proste prebehnúť, no tak ja idem teda. OK, pane Bože, je to strašne nepríjemné, poď. Mám strašne moc kameňa, takže aj preto som trošku taký pomalší. OK, už idem za nimi, sú tam dole, vidím ich. Rýchlo, kapsík, to zvládneš. Áno, už som tu, neboj sa. Nice, pane Bože, Ježiš, to bolo, ono to úplne štípe ten dážď, no mám strašne moc blokov. Tak poďme to tu obstavať nejako aj ako, ale... No ja vôbec neviem. Tak ja ti hodím nejaké bloky, tu máš, chytaj ich, takto. Hodím aj tebe, Michael, niečo. Tu máš takto ti hodím, nice. No a musím to nejako obstavať, asi by som začal strechou, takže... No, tak asi takto. Myslíš, že to bude dobrý nápad toto? No neviem, bojím sa ísť na strechu úplne. No ale ja sa obávam, že nič nám nezostáva. Nemáš tu nejakú helmu alebo niečo, z čoho by sme si helmu urobili? No nemám. Jedine prúd. Počkaj, ty tam máš koníka dole. Čo keby sme ho zabili a získali by sme kožu z neho? No a myslíš si, že padne dosť? No podľa mňa padne minimálne 5, takže... No počkaj, ja si to idem... Otvoríš mi tie dvere, ja to neviem, kde to máš. Ale ja nechcem obetovať honíka. No obávam sa, že nemáme na výber. Tak to skočíš za ním a idem ho zabiť. Je mi to ľúto, ale musím. Už len posledných pár rán. No dobre teda. OK, máme tu nejaké kože, neviem koľko je, potom to pozriem hore.
No, je mi to ľúto, musel som ti zabiť honíka, ale neviem, prečo si mi dal taký názov vôbec. Tak idem hore. Prečo si zabil toho koňa, kapsík? Jakže prečo som zabil, veď potrebujeme kožu na to, aby sme mali helmu, aby nás nepálil ten dážď. O čo ti ide? Aj tak to som nevedel, no. No tak to si teda určite nevedel, dobre, tak ja to idem takto vykraftiť, tak to si dáme 5 koží, máme leather čiapku a kto si ju zobere? Zober si ju ty, ja sa tam bojím ísť aj s helmou. Ty sa bojíš, tak ja to chápem, tak tady to idem, musím to ešte odkopať, pane Bože. Ale buď aj tak opatrný, lebo aj s tou helmou tam nemôžeš byť dlho, lebo ona sa zničí. No to ja viem, že sa zničí, tak ja idem čo najviac opatrne, ako to len ide. Aj strašná búrka do toho, to nie len ten dážď. Ok, tak takto prejdem nejako. Takto. Ježiš, čo mám robiť? Ježiš, ja som trošku spanikáril. Ja nič nevidím, ten dážď je strašne silný. Tak to dám tadeto. Takto. No a Mati, vy to zatiaľ tam dole opevnite nejako, nech to dáva zmysel. Áno, stávame. No a ja stávam, pane Bože, dúfam, že... Ježiš, ja som sa úplne stratil, ja som to určite pokazil. Ach jaj. Musím si dávať pozor a musím si trošku pohnúť, lebo sa mi za chvíľku zničí tá príľba. Tak no, podľa mňa už vrchnúť časť strechy budem mať hotovú. Ešte túto stranu dokončím, no a to by malo byť všetko. Tak to bude celkom jednoduché, si myslím. Tak dúfam, že sa mi nezničí tá helma teraz. A to by asi nemalo tak rýchlo. Dúfam, že sa im darí tak podobne ako mne, lebo mne sa celkom darí. Ja už to budem mať, pozrite sa, za chvíľku hotové celé. No a je to tu, pane Bože, mne sa zničila tá helma, ani o tom neviem. Ja som to ani nedostával. Pane Bože, Ježiš, rýchlo, tady to som prišiel. OK, pane Bože, kde ste? Mne sa zničila tá príľba. Ja som dostal strašne moc kyselého damageu. Ježiš, no ešte, že si nezomrel. Hovoril som ti, že máš dávať pozor. No ja viem, ale to sa proste nedalo, ja som o to ani nevedel, že sa mi zničila tá príľba. OK, tak ešte takto vám to tu pomôžem znútra, ale zastával som tam toho dosť podľa mňa. Celé toto, čo je nad nami, je zastávané, takže sa nemusíme báť. Michael, ja mám pre teba zlé správy. Jaké, čo sa deje? Nechcem ti to takto povedať, ale asi nemám na výber. Tvoj dom je zničený, musíme ísť rýchlo na tvoj dom, opraviť ho. Poďte za mnou. Ježiši Kriste. Tak poďte. Ježiš, daj bacha. Michael, Ježiš, pane Bože. Rýchlo. No musíme si pohnúť, pane, Ježiš. Už sme skoro tu, poďme. Bože, ja mám pol srdiečka, skoro sme to nestihli. No to máš pravdu, skoro sme to nestihli, ale ešte nejsme ani u neho doma. Jeho dom je tam vzadu. No dobre, tak musíme ísť teda do toho tvojho domu, Michael, ste pripravení? Áno, poďme. Áno, poďme. OK, tak 3, 2, 1... Poďte! Ježiš, vylezte, poďte. Jejda. Bože, to čo tu je také zničené? No ja som vám pohovoril, že to zničili, pane Bože, rýchlo to musím nejako opraviť. Hlavne tú strechu takto. Ach jaj. Mi je ľúto, tento dom stal fakt dosť na výrobu. Michael, hlavne kľud, my ti to pomôžeme zaplatiť potom. Michael, nepláč, ti hovoríme, že ti pomôžeme. Ach jaj, no je mi to ľúto. Ne, fakt nepláč, radšej sa sústred na to, aby sme to rýchlo opravili. Neboj sa, to zvládneme. Jasne, že to zvládneme, poďte, už to skoro máme. Tak toto bude trošku škaredé, opevnené, ale zatiaľ ti to musí stačiť, aspoň sa budeš mať kde vyspať. Teda nemáš tu posteľ, ale to je jedno. Pozri, Michael, pozri sa na mňa. Hlavné je, že máš kamarátov, hlavne, že máš nás, tu nejde o tvoj dom skoro vôbec. Áno, ja si to vážim, ja vám to všetko vrátim, nebojte sa, sľubujem vám to. Nemusíš nám nič vrácať, proste buď len kamarát. No ale ešte musíme prebehnúť rýchlo do môjho a do Mínho domu. Musíme sa nejako rozdeliť. Tak vy dvaja choďte do Mínho a ja pôjdem do svojho, dobre? Dobre, tak na 3. 1, 2, 3. Tak poďme na to, let's go. OK, nice. Pane Bože. No môj dom bude taktiež za chvíľku rozpadlina, pokiaľ sa o to nezačnem starať. Ježiši Kriste, to sú problémy. Vieš čo, mňa nezaujíma, čo bude s týmto vrškom, mňa zaujíma hlavne, čo bude dole. Aby som sa mohol kde vyspať vôbec, toho sa bojím najviac. Tak to sa prekopem dole. OK, ešte toto upravím.
Ja som tak rád, že mám týchto skvelých kamarátov, oni sú tu so mnou skoro stále. Tento bunker náš toxický nám určite pomôže, buď môj, alebo niekoho iného. Musíme prežiť tento krvavý dážď. Nikdy by som nepovedal, že niečo takéto príde zrovna do našej dediny. Ešte takto vymením tieto glowstone, ja podľa mňa už budem pripravený za chvíľku. No už asi aj budem. Pozrieme sa, jak sú na tom oni. Poďme za chvíľku za nimi. Čo sa deje? Bacha, bacha. Pane Bože. Kapsík, Michael umrel. Prosím? Michael zomrel? Áno, on vyšiel von a proste zomrel na ten dážď. Michael zomrel? Pane Bože, on bol môj jediný dobrý kamarát. Samozrejme aj s tebou, ale Michael... Pane Bože, čo budeme teraz robiť? Ja neviem. No, podľa mňa by sme mali počkať do rána a postaviť mu nejakú hrobku aspoň. No, to je dobrý nápad na jeho počesť, by sme to mali urobiť. To si myslím aj ja, tak poď teda ku mne a prečkáme tu celú noc. Kapsík, stávaj, už sa to vyčasilo. Prosím. Matvaj, ty žiješ? Let's go. A už to nehituje? Ukáž. Pane Bože, veď už je pekné. Let's go. Pane Bože, len... Michael zomrel. Naozaj zomrel Michael, alebo sa mi to iba snívalo? Zomrel, bohužiaľ. Tak poďme mu tu... A kde zomrel? Na akom mieste presne? A urobíme tu nejakú hrobku. Tuto presne. Pane Bože, to mi je ľúto, tak poď urobíme tu nejaké pekné. No tak bohužiaľ nemáme žiadnu cedulku ani nič, tak to musíme nechať takto. Aspoň je tu nejaký krížik a potom je tu aj téčko, akože sme ho milovali, to bol taký znak. No dobre teda, Matvaj, tak už asi môžeme ísť domov a rozlúčiť sa teda. Áno, môžeme ísť domov. No dobre, tak ďakujem pekne, že si tu teraz so mnou bol a keby si náhodou stretol Michaela, čiže asi pochybujem, tak ho pozdravuj. No ahoj, teda maj sa pekne.